čítal si všetko? Tak lupa. No, ja tu som čítal, tak by takto tiekla kost. Ale, tiekla To kost. som čítal, že mi to klaplo. Ale. No, ale si mohol. To si chcel, na čo si chcel knihu? Akú knihu? No, to je jedno. Daj, tam si pozrieť. Koľko máš troja? 4, 5. Tam tieto 3. V občianskej mi dala 3. Tohto mi dali 3. Z Gonžarovej hodiny. Hej. Toto mi dala 3. Čerevka. Dvojku mi dala. Ale veď ona vidí, že ja som snažil, ona mi dala. Hej. Nebola sme normálne. Som sa aj najedol, ale sa bojím. Čoho? Je hodina. No, asi 7 minút. Peťo. Život ísť ďalej. Hej. Peťo. To si ma nestopol, keď som čítal. To si mohol aj slúkať, keď prázdame. Hej. Uličný, chápeš? O čom si čítal? Ako? O čom si čítal? A o takej tete, ktorá má muža, ktorý bol... Mal dceru, volá sa Zeluška. Tá dcera, hej? Nie, tá dcera sa volá Ľudmila. Hej, Ľudmila. A to sa volá Zeluška. Zeluška bola tá s tým bičom v ruke a klobúkom na hlave a bičovala. Koho? Potom tam bol taký papagaj. Ale o čom tam šlo? Som to nepochopil celé, lebo ja som to čítal, bolel ma jazyk, ja som nerozmýšľal, vieš. Ty si rozmýšľal, že už dosť. No. Preto si jedna strana, dvojstrana, preto si ďalšia dvojstrana, už máš boli strany. Normálne ma jazyk rozboval. Nevadí, 5 strán som prečítal, som na seba hrdý. A jazyk by mi ušiel. Máme by dostal nohy, jazyk utekal. Keby si pre seba čítal, tak by si nemusel nahlas. Ale ja som vedel, čo treba, lebo niekto aj počúva. Keby si bol hlavne Tomáš Božka počúva. Keby si čítal pre seba, tak si čítaš potichu, nečítaš. Takže viete ako, niekto ešte počúva. Čítaš vôbec. No doma áno.